Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Vyplazený jazyk, Rolling Stones, alebo Kiss to bol? Kiss Bosk. Rolling Stones. A Elan. Ježáp neznamená z oblečenie. Václav Klaus dvakrát. Aj teraz sú voľby v Čechách. Nie je hlavným mestom. Bombaj nie je hlavným mestom. Nemecký prozaik, Stepný vlk, Hermann Hesse. To je Norsko, čiže štvorka. Bachov absolutizmus. Čo sa nedovážalo z zámorských ciest v 15. storočí? Elektronika, barometer, tlak. Nemecko tri farby. Snowboardiaci Jiří Mádl, Vojta Kotek. Basketbal 5 hráčov. Japonsko 7. decembra 1941.